Ahojte, takže v dnešnom videu sa zoznámime s trojambotom, čo to je, na čo to je, prečo to využívam ja osobne a je to za mňa lepšie ako tradovať priamo cez deck screener prostredníctvom Solflare, čo sme si ukazovali minule, kde sme používali tieto šípky a kontrakt adresu coinu, kde sme si to vlastne takto vymenili napríklad Solanu za daný coin. Hej, tu si nastavíme koľko chceme a môžeme si to swapnúť. Telegram bot je lepší v tom, že nám umožňuje používať limit orders. Limit orders asi pozná každý, kto pozná nejaké väčšie burzy ako je Binance, OKX, ja neviem, KuCoin alebo hocičo iné, kde limit orders sú jednou zo základných funkcionalít, ktoré umožňujú traderom nakupovať a predávať tam, kde chcú. Hej. Kdežto v rámci tohoto tradovania máme jedinú možnosť a to je vymeniť niečo za niečo okamžite. Hej. Nemáme možnosť vymeniť v prípade, že nám to padne tam, kde to chceme kúpať, napríklad sem, kde mám vyznačenú nejakú nákupnú zónu, tu by som to chcel kúpiť, tak by som musel čakať pri monitore niekoľko asi dní a zrovna dúfať, že budem pri monitore vtedy, keď mi to padne do tej nákupnej zóny, aby som to kúpil tam, kde to chcem kúpiť. Pri trojambotovi máme možnosť limit orders. To znamená, že ak ja to chcem kúpiť pri cene 0,96506, nemusím pri monitore čakať a tu sa stresovať, že či zrovna budem pri monitore, keď to bude v nákupnej zóne. Na trojambotovi použijeme limit orders, hej. Aktuálne nemáme žiadne, čiže na to, aby sme to použili, použijeme štart, skopírujeme si kontrakt adresu, len ju sem vložím a píše mi, že je to Solzilla, čo chcem s tým robiť, hej. Napísalo mi, koľko mám môj balans na peňaženke, aká je súčasná cena a tak ďalej. Nás zaujíma aktuálne, čo tu máme na výber. Swap, keď dám swap a buy, tak sa mi to okamžite kúpi. Keď si dáme limitku, čo je to, čo nás zaujíma v tomto videu, tak máme možnosť si nastaviť cenu, ktorú chceme, kde chceme, aby sa nám to kúpilo. Čiže mám balans 0,614, chcem si, ja neviem, nakúpiť za pol Solany, v prípade, že cena padne tu, ako mám vyznačenú hornú hranicu, hej. Tak kliknem trigger price a dám 0,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 6, 5, 0, 6. Áno, vidíte, tu je taká malá devina za tou nulou. Znamená, že za nulou, teda za bodkou je 9 nul. Takže je dôležité, aby si to vedeli správne spočítať a správne zapísať, hej. Teraz, keď dám Enter, respektíve túto šípočku, mám tam tu trigger price, to znamená, že kedy sa mi to má spustiť. Čiže mám nastavený limit, mám nastavenú hodnotu, koľko si chcem kúpiť, teda za pol Solany chcem si kúpiť Solzillu na hodnote tejto, keď bude, hej. Potom je tu dôležité nastavenie slippage, pôvodne 15%, ja si dávam slippage 40%. Čo to je, sme si vysvetľovali v minulom videu. Je to niečo také, že či chcem zrealizovať ten obchod, aj keď sa zmení cena napríklad o 40% od tejto ceny. Prečo? Pretože niekedy, ja neviem, nejaká veľryba by tu predala Solzillu za 4 milióny napríklad, tak by ten graf spravil, že BIM a prepadol by sa niekde sem, hej. Tu by sa prepadol napríklad. Keby som ja mal nastavený slippage 15%, znamená ako akási tolerancia ceny. Čiže ja keď chcem kúpiť za túto cenu a ono to padne oveľa, oveľa nižšie a prekročí to ten rozdiel medzi cenami 15%, tak sa ten obchod nezrealizuje. Áno, na týchto maličkých coinoch tá cena dokáže celkom rýchlo strieľať. Ja hovorím, že zrovna na tomto, lebo toto je veľmi statický coin oproti niektorým iným. Ale
z tohto dôvodu si slippage nastavujem na vyššiu sumu, pretože, teda na vyššiu hodnotu, pretože sa mi viackrát stalo, že som chcel niečo predať, graf začal padať, ja neviem, rýchlosťou svetla, transakcia trvá pár sekúnd a napísalo mi, že transakcia sa nepodarila, hej. Takže som musel transakciu opakovať, kdežto graf padol za ďalších 20-30 sekúnd o 40%. Hej, čiže radšej si slippage nastavujem na nejakých 40%, kľudne aj viacej, kto chcete. Mne vyhovuje tých 40% transakcie mi prechádzajú a ak by som si dal, ja neviem, 100%, no tak to je, no, neviem, 40% mi príde taká primeraná slippage, teda s čím ja obchodujem a vôbec mi to nerobí žiadny problém. Čiže odporúčam si dať okolo 40-50%. Pri týchto, hovorím, statických coinoch, keby som si dal aj, ja neviem, 5%, tak sa nič nestane, trade mi prejde, ale pri takých grafoch, ktoré napríklad hneď vznikli a robia toto, tak tam si moc s takým nastavením nebudete môcť tradovať. Čiže toto je pre mňa optimálne nastavenie, ktoré ja používam. Čiže mám tu nastavený limit, mám tu nastavenú hodnotu, koľko Solany chcem nakúpiť, mám tu slippage nastavený na tých 40%, mám tu teda trigger price, ktorý som si nastavil, teda kde sa mi má začať aktivovať moja nákupka. A expiry, to znamená, že za koľko dní chcem, aby táto nákupka, tento limit order sa sám vymazal. Teraz je tam 20.00D, znamená, že je to 20 dní, ale ak by som chcel, môžem si to dať napríklad, ja neviem, 20M. Vidíte, 20M, to znamená, že za 20 minút to už nebude aktuálne, čiže 20 minút mi ostane otvorená nákupka, potom sa sama vyváže. Ja si dávam 20 dní, pretože mi to vyhovuje, pretože si pozriem ten graf, hej, ja neviem, keby som si to nastavil na 20 minút, ten graf sa tam dostane 4 dní, tak mi to nekúpi. A keďže si tých grafov pozerám trošku viac, nemôžem všetko držať v hlave, hej. Čiže tam, kde vidím, že ten graf má potenciál nejakého bouncu, teda pravdepodobnosť, že sem príde a odrazí sa, tak tam si nastavím nákupku na niekoľko dní. Vopred nech je aktívna, hej, 20 dní. Čiže ak to naozaj chcem, dám create order a už to mám vytvorené. Limit order placed. View, limit orders, mám to tu ukázané. Čo sa mi kúpi, čiže koľko mám orderov otvorených? 1. Čo si budem kúpať? Solzilu. Za koľko? Za 0,5 Solany. Trigger price je 0,0090 6506, čo je to, čo som si nastavil. A expires, čiže kedy mi to vyprší. Vidím, že teda o tých 20 dní, ako som to nastavil. Hej, čiže keby som si chcel kúknúť, kde to mám, tak proste len kliknem menu, dám štart, dám limit orders a tu sú všetky moje otvorené obchody. Dajme tomu, že Solzilu by som mal kúpenú. Môžeme si ju kúpiť, nech si ukážeme aj okamžitý nákup, hej, ako prebieha. Čiže skopírujeme si kontrakt adresu, dáme si to do Telegramu. Chcem si okamžite swapnúť, chcem, ja neviem, iba 0,01 Solany použiť, dám swap. Hej, slippage ostáva, dám buy. Beam, hneď prebehol nákup, hej. Sending transaction, send, confirmation. A už to je vybavené. Čiže veľmi rýchlo to bolo. Čo si vieme však v trojambotovi tiež nastaviť je napríklad také gas fees. Gas fees slúži niečo ako aukcia, keď ideme do tradeov, hej, a 10 ľudí si dá rovnakú nákupnú cenu, tak vyhráva ten, kto dá najväčší gas fees, pretože to má najrýchlejšie zrealizované. Kde si také gas fees nastavím, alebo ako to vyzerá? Takže v trojambotovi použijem menu, pôjdem kolečkom dole, nájdem si settings a v settings tu mám takéto, že fast, turbo alebo vlastné nastavenie. Hej, čo to je? Keď použijem to fast, vidím, že sa použije 0,0015 Solany, hej, na trade. Keď použijem turbo, tak poplatky sú 0,0075 Solany. A keď chcem vlastné, tak kliknem toto vpravo a nastavím si koľko chcem.
Chcem 0,0076. Prečo? Prečo 0,0076? Pretože každý, alebo väčšina priemerných používateľov používa fast, pretože asi ani nevie, že tu taká možnosť je. Ďalší budú používať turbo, čiže automaticky budú mať 0,0075. A ja na to, aby som ich predbehol, si dám o trošku viacej. Tým pádom mám 0,0076 a môj trade sa uskutoční skorej ako ten ich. Hej. Čiže to je moja stratégia, preto mám takéto nastavenie. Ostatné veci, ktoré tu máme, si vysvetlíme na budúce. V tomto videu som vám chcel len ukázať, ako sa nastavujú limit orders a prečo Trojambot je lepší na tradovanie než samotný deck screener v spojitosti so Soluflareom. Hej. Ešte taká možno máte otázky ohľadne toho, že ako ten Telegram funguje, ako tam si nabíjam peniaze. Je to veľmi jednoduché. Na začiatku toto mi vypluje, čo je moja peňaženka, hej. Takže mám skopírovanú peňaženku, tu bude mať balans 0. Ak si chcem nabiť na Trojambota Solanu, tak použijem Soluflare, ktorý mám, alebo Binance, alebo OKX, alebo KuCoin, alebo odkiaľ chcete a pošlete si Solanu jednoducho. Dám si Solanu, ktorú mám na Soluflare peňaženke, dám Send, zadám si, koľko chcem poslať Solany, kam to chcem poslať, vyberiem peňaženku, dám Send, dám Confirm, transakcia mi prebehne za pár sekúnd, BIM Transaction Completed, tu som mal 589, pozriem si svoj balans, mám 599, čiže Solana, krásna, úžasná, extra super. Transakcie sú tu takmer okamžite, ste videli, jak rýchlo mi to došlo. Čiže vlastne hneď som si vedel nabiť. No, takto isto si to viete aj z nejakej burzy, napríklad z Binance, keď si tam nabijete eura, kúpite si Solanu a tam máte v rámci Binance možnosť vybrať Solanu. Tam si zadáte peňaženku, kam to chcete poslať a to je presne toto. Myslím, že to je dosť jednoduché, ale môžem k tomu spraviť video pre úplných začiatočníkov, ktorí vlastne ani nevedia, čo je to krypto a chceli by s tým začať, takže to je asi námed na ďalšie video. Toto video bolo len na základnú funkcionalitu Trojambota a prečo Trojambot mi príde oveľa lepší na trading shitcoinov a memecoinov než Soluflare peňaženka v spojitosti teda s týmito možnosťami, že trade on Raydium, hej, priamo na deck screenery. Takže ak sa vám video páčilo, dajte mi like, dajte mi subscribe, určite ak máte nejaké otázky, napíšte mi dole do komentov. Budem rád, ak sa pripojíte k nám do skupiny